Ahojte, volám sa Timi. Na tejto škole študujem vychovávateľsko-opatrovateľskú činnosť. Teraz v tomto videu vám ukážem, čo sa tu všetko učíme. Okrem všeobecných predmetov sa učíme psychológiu, pedagogiku, zdravovedu a opatrovateľstvo. Na prax chodíme aj do terénu, priamo do domova sociálnych služieb, kde sa staráme a pomáhame tým, ktorí to najviac potrebujú. Praxujeme aj medzi deťmi v školách a škôlkach, kde okrem vychovateľskej činnosti zažijeme aj kopec zábavy. Štúdium na tejto škole ma veľmi baví, mám skvelých spolužiakov a aj učitelia sú super. Po skončení štúdia môžem pokračovať na vysokej škole alebo sa zamestnať ako vychovávateľka, pedagogický asistent, opatrovateľ, ošetrovateľ. Tak neváhaj a pridaj sa k nám.